Maroš Kramár dostal už v druhej sérii seriálu Za sklom veľmi špecifickú rolu. Hrá postavu mafiána Woznera. Žijúca predloha tejto postavy je dnes obvinená z niekoľkých závažných trestných činov a sedí vo väzbe. No aj pre Maroša je hranie tohto charakteru veľmi náročné. Úprimne, podľa mňa to bola odvaha prijať úlohu Woznera v čase, keď ten, podľa koho je napísaná, ešte slobodne behal po svete. Keď mala ísť do vysielania dvojka, tak už tam som hral Woznera. Vtedy sa to zastavilo na chvíľu, sa odvysiel prvý diel, potom sa to zastavilo a hovorilo sa tak potichučky, že to pán Woznera dal zastaviť. Ten teda pán, ktorého ja hrám, tak boli za mnou, že či o tom viem, a tak ja tieto veci fakt neovládam, toto zákulisie, ale akože je pravda, že ho hrám, Woznera, a všetci vieme, kto to je. A potom boli aj za ním. A keď mu povedať, že ho hrám ja, tak sa vyjadril, že nejaký primitív a bývalý komunista ho nemôžu uraziť. To novým napísal. Osobne sa našťastie nestretli, pretože Maroša vyjadrenia dotyčného pána spravodlivo nahnevali. A kto vie, ako by to dopadlo? To, že si on myslí o mne zo primitív, alebo že to povie, to proti tomu nič nemám, to je jeho názor, ja si myslím o ňom tiež svoje. Ale to, že mi povedal o mne, že som bývalý komunista a moje rodine nebol komunista, nikto ani ja, tak to ma dosť naštvalo, lebo to oni púšťajú tie noviny a ľudia to čítajú a majú pocit, že tak povedal pán Kočner, tak to asi bude pravda. Takže je to nepravda. Vyzerá to však tak, že to, čo má Maroš napísané v scenári a realita, ktorá sa aktuálne okolo nás odohráva, sú veľmi podobné. Je to len z polovičky pravda, čo my to hráme, tak už to je dosť obľudné. Možno aj vďaka seriálu Za sklom, ktorý je iba inšpirovaný skutočnými udalosťami, si mnohí z nás uvedomia, ako to naozaj je. A môže byť. Koho sa bojíš? Ešte stále si si neuvedomil, že Manca máš chyba mňa! Nechcem, aby nás spolu videli. Takže ty nechceš, aby nás spolu videli. Čo si myslíš, komu vďačí za to miesto na inšpekcii, čo? Myslíš, že je to za tvoje zásluhy, čo? Áno, pre tvoju šikovnosť! Sympatický herec sa mi priznal, že hrať Woznera nie je ľahké, no hrá to s radosťou. Práve preto, že verí, že spravodlivosť si konečne strhla z očí svoju pásku. Pre herca je dobré hrať záporáka, ako to je vždycky výzva. A lepšie sa to hrá, lebo takí tí kladiaci sú takí jednofarební, kdežto tí záporáci sa lepšie hrajú, to každý herec povie. A je to pravda. No. Ale niektoré obrazy boli dosť nechutné a dosť vulgarizmov sa používa. Čaká nás napríklad aj toto. Zuzko Mavrej mali taký obraz, kde som jej hovoril škaredé veci a som ho ochytkával a nejako sa tak ako vyjadroval dosť tak nechutne na moju povahu a to, čo ja žijem, je to také pre mňa dosť. Tak ale aj o tom je herectvo. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia JOJ.